Šetilo dziewczatko na marmar kamieniu. Šetilo dziewczatko na marmar kamieniu. Rozprestarlo wlaski po swoim ramieniu. Rozprestarlo wlaski po swoim... Čaute priatelia, vítajte so mnou späť v prírode. No možno z tých záberov si hneď hovoríte, že toto video bude o hovne, ale tak to celkom nie je, len po svojich potúkach som našiel takúto vec. Nejaké zviera tam vykonalo potrebu a aspoň keby si to po sebe zahrabalo, teda nie, že by som sa v tom vyžíval, ale mi to potom ruší ten pobyt v tej prírode, keď takéto niečo v takomto peknom prostredí uvidím. A predsa aj keď sa ten papier predsa rozloží, ale tak nemusí byť viditeľný desiatky metrov, takže tak, no tak aspoň som to zakopal ja, ale nie som povinný zakopávať takéto veci po druhých, tak ma poteší, keď si to ľudia urobia sami. Takže k tomuto troška. A ja čo dneska som sa vybral do prírody, idem pozrieť zase na moje táborisko, mám tam tú vtáčiu budku, pozrieme čo vtáčikovia, ešte im možno troška dám, však síce už je marec a už sa pomaličky tá príroda začína prebúdzať, ale predsa veď ešte toho hmyzu toľko není a ani tej potravy, tak prečo ešte troška, však uvidíme koľko spapali, ako to vyzerá. No a chcem stráviť dnešný deň na tom táborisku, troška si zrelaxovať, vypnúť od bežného sveta a prísť na iné myšlienky a uvidíme, na čo budeme mať čas. Ale idem tam stráviť deň, takže ak máte záujem, tak isto si pozrite toto video. Máme začiatok marca a ako môžete vidieť, tieto fialové kvietky, je to jedna z najjedovatejších európskych rastlín, ktorá začína kvitnúť takto veľmi skoro. Je to jeden z takých symbolov jary, je to likovec jedovatý a vlastne potom bude mať také červené bobulky, ktoré sú také, nie je to až taká častá otrava skrz to, že sú extrémne pikantné, by vás spálila celé ústa, keby si dáte tu jednu, ale človek je to proste jedna z tých najjedovatejších rastlín v Európe, tento likovec jedovatý, a teraz vždycky takto začiatkom môžete vidieť, že už začína kvitnúť. Takže je to také zaujímavé. Je to taká jedna z tých prvých jarných týchto, to je také ako drievko vyzerá a často to nájdete takto v lese. No, tak už sa nám tu nejako tá jar hlási a my pokračujeme ďalej. Ja pomaličky pokračujem do toho môjho táboriska. No, hovorím, tak už ma tu takto, nie že prekvapil, však viem, že vždycky je to, ja hovorím, taká prvá kvetinka, ten likovec jedovatý, ktorú tuto začnem v lesoch vídať. To taký mini krík, alebo ako by som to
nazval. A keď potom už má tie bobulky, tak oni sú také neprírodzené, lebo ono to vyzerá úplne, že tá bobulka, že normálne rastie z toho dreva. Bo je to úplne prilepené na tom dreve. No. Keď sa mi niekedy to podarí, keď uvidím tie bobulky, tak vám to ukážem, ale príroda je zaujímavá tým, že stále milujem to objavovanie. Vždy ma tu niečo prekvapí. No aj na začiatku ma čosi prekvapilo. Tiež to nebolo plánované, ale tak o tom je tá príroda. Niekedy je drsná až moc. A musíte robiť veci, ktoré by ste za bežných okolností po nikom nerobili. Samozrejme, nechcem niekoho moralizovať a takto ja som ten posledný. Ja verím, že príroda je nás všetkých a preto by sme si ju mali vážiť a čo najmenej je tu troška aspoň tu nechá ten poriadok, veď človek si aj doma urobí poriadok a tiež nemám rád reči typu si tu len na návšteve a preto tu rob poriadok. Takéto sračky ozaj nemám rád. Príroda bola odjak živá náš domov, či sme už pobývali v nejakých tých jaskyniach a tiež sme kedysi žili normálne takto v prírode, tak ako žijú zvieratá. Možno to niekoho prekvapí a dokonca aj tie mestá a všetko, čo máme vystavené, sú postavené v prírode. Kedysi už to tak nevyzerá, ale tiež tam bola kedysi len čisto príroda ako všade. Tak preto ja milujem slobodu, milujem prírodu a tú slobodu v nej, takže to najmenej, čo môžeme spraviť, si ju len proste vážiť a aspoň tu nechať nejaký taký poriadok, aby si to mohli užívať všetci ostatní. Tak len k tomu toľko. No, pred chvíľkou som mal dlhý monológ o tom, ako by sme sa mali správať v prírode a že príroda patrí nám všetkým a je to vlastne náš domov, tak ale potom ma napadlo, že čo jak sa niektorí takto správajú aj doma, no. Tak to je potom, to už je potom moc zložité. Ľudia sú na mňa moc komplikovaní a nevždy všetkomu rozumiem, priatelia, ale na čo chodíš do prírody, sa sem prechádzať, alebo keď tu necháš toto. Na čo? To, keď tu chceš toto robiť, tak si chod sa poprechádzať na smetisko a užívaj si to tam. Čo k tomu dodať? Priatelia, ja som konečne došiel na to moje táborisko, troška sa posilním, ale mám pocit, že to bude
poriadne vytrasené po tej ceste. Extrémne perlivé, takže opatrne. No. Troška dáme si vodičky. A pôjdem si to tu užívať. Ešte som tu len došiel a vidíte, koľko už tých zážitkov z tej prírody človek má. A ľudia a príroda vás nikdy neprestanú prekvapovať. No, ja tu využijem túto moju prírodnú stoličku. Dám si tu toto podsedátko. No, už to má čosi za sebou. Ale ešte stále poslúži, ako vidíte, dneska je nádherné počasie, takže treba si to užiť tej prírode a čo je lepšie ako byť takto v takomto krásnom počasí niekde vonku. Normálne ma fascinuje, že moc tomu človeku ani netreba, teda aspoň mne. Niekedy stačí len, že je a mne teraz akurát stačí, že človek je tu v tej prírode. Chvíľku si takto môže na niečom posedieť, počúvať tých vtáčikov a užívať si toto krásne, ešte nie úplne jarné počasie, takže ešte máme nejaké do oficiálnej jary nejaké 2 týždne a čosi, takže ale už to tu začína tak pôsobiť, úplne to tu už, tá atmosféra je úplne jarná, aj tie teploty, už je to nad 10 stupňov, takže už je to tu, fakt si človek užíva ten pobyt len tým, že je tu. Ja teraz si pôjdem ešte rozložiť stolík tu a pôjdem sa pozrieť na tú budku. Som zvedavý, že čo mi tam nechali tí vtáčikovia, či to všetko popapali, alebo či pohrdli tým mojim jedlom. No, však im to tam troška doplním, nič sa nestane, nech ešte majú. Pre tých, ktorí budú hladnejší, tak môžu sa ešte napapať a uvidím, no ale každopádne ja si to tu pôjdem užívať. Ja si tu, priatelia, akurát vložím nejaký ten stolíček. Nech si mám lepšie kde položiť nejaké veci. Nejakú rovinku nájdeme. Ja si, priatelia, najskôr pôjdem dať uvariť kávičku. Nech si to tu môžem troška sa naštartovať ešte aj takto tou energiou. Dobrú kávičku. Spravím si to na tomto variči na tuhý liek, dáme tam len túto jednu tabletku liehu. To by mal jedna akurát výsť, ak nebude fúkať vietor, ale to nám to bude pekne, dáme na to a
Uvaríme si, takto si to tu pripravíme. Varič máme. No. Máme troška vodičky. Základ kávičky je samozrejme kávička. No. To by mohlo stačiť. Vodičku tam máme, kávičku máme. Už len to potom zapalíme a dáme na varič a skvelá kávička sa nám za chvíľku sama pripraví. No ja už pomaličky čakám na prípravu kávičky. Vidíte, horí to. Máme tej tabletky. Väčšinou mi to vždycky vyjde. Takže na túto konvičku jedna tabletka a kávička bude hotová. Tak dúfajme, že to vyjde aj teraz. Ja sa najskôr troška posilním tuto. Mám tu ten sáčok, čo som tu našiel, nejaké iné odpadky. Potom chodím po vačkoch jak oni. Zvyšujem svoj objem. Naliem si troška vodičky. A už počujem nejaký zvuk. Prezve, že za chvíľučku sa nám tu vnútri objaví nejaká dobrá kávička. Už teče. Presne, jak som povedal. Jedna tabletka takáto väčšia stačí. Paráda. No a kávičku si môžem len naliať, len je to úplne plné, musím opatrne. Nech nerozlejeme všade tade. No, poctivá kávička. No a ja si môžem vychutnávať túto kávičku. Čisto len kávička. Nič iné. Bez cukru, bez mlieka a je fantastická. Tu v tej prírode úplne tí najjednoduchšie veci sú niekedy najlepšie.
Vždy mi veľmi chutí. Z tejto moka konvičky tá káva. Je to také iné, chutné a tá kávička je chutná aj úplne aj taká samotná. Priatelia, mám obrovskú radosť. Všetko popapali. Všetko vyjedli úplne. Bolo to plné slnečnice. Takže som rád, že nepohrdli mojím. Už som im aj predtým všetko popapali v zime, keď bol snežik. Takže vždy mi nič nenechali, takže paráda. Tak ja im tam ešte dosypem. Nech majú radosť. No, som to takto zaviazal si. Ale dobre som si to zaviazal. Kvalitne. No. Super. No, budú to mať zase doplna, takže super. Môžu chodiť znova papať. No priatelia, a ja, ako som spomínal, chcel by som si tu ísť spraviť také miesto na varenie, niečo ako také ohnisko. Tak uvidíme. A chcem to tu troška tak odkopať, vyrovnať a na to mi teraz poslúži takáto nejaká multifunkčná lopatka skladacia. Toto je nejaká čínska Katara. Uvidíme, ešte som mu nepoužil, uvidíme, čo to bude. Je to nejako takto zabalené, spolu si to pozrieme aspoň dneska. Ešte je to takto zvlášť zabalené. Tu máme, ešte je tam aj nejaká pílka, nožík, k tomu si môžeme. To je asi všetko. Tomu toto si takto odbalíme, ako to vyzerá, aby ste videli.
Má tu nejaký ostrý nôž, takže tu je nejaká pilka. Je to také multifunkčné. Nejako. A takto. To by sme mohli asi to dať sem asi. Aha. Čiže ešte si môžete dať tomu a máte nejaký nožík, malú pilku. To asi môžeme normálne dať aj do toho. Takže budeme to mať v tom. Dobre to dávame tuto do tejto strany. No, tu máme ešte na rozbíjanie. Vlastne, to si to nejako musím to nejako toto pritiahnuť. Dá sa to asi do viacerých pozícií. To dávam do opačnej strany. Takto. No. Vlastne máme teraz taký rilik z toho. Vlastne dá sa aj taká motička, že zase by sme to uvoľnili a dá sa to zase asi spraviť. Len sa s tým musí človek vyhrať. Aha. Teraz zase zatiahnuť a máme z toho takýto kopáč, ale ja si to nechám takto. To troška veda. A uvidíme. Takto. No priatelia, ja uvidím, ako to pôjde, lebo je to tu dosť kamenisté. Tak som zvedavý. Lebo ako vidíte, sú tu samé takéto kamene. A presne o tomto som hovoril. Posnažím sa to tu aspoň nejako vyrovnať, vyčistiť. Lebo ten priestor na to ohnisko, lebo je to tu samý kameň, ale snáď keď sa s tým troška tu pohrám, tak sa mi to podarí nejako vyrovnať. Ale bude to chvíľku trvať. Tak ja sa idem, priatelia, s tým troška hrať a uvidíme, čo sa mi podarí tu vyrobiť.
je to dosť náročné, lebo je to samý kameň. Samý kameň, ale nevadí, aspoň zo spodku to môžem vyložiť kamienkami, čo nám chráni pod nami tú zem proti teplu. Čiže ja si to takto pekne povykladám tými kamienkami a bude to pekne obložené. No, máme tu už to hotové miesto na to varenie. Myslím si, že je to pekné, rovné a aj to celkom dobre vyzerá, takže zase sme sa niekde posunuli, takže ja som dneska spokojný so svojou prácou. Troška som sa, jak sa hovorí, tu zabavil, troška zrelaxoval a pomaličky nechám to pekne sadnúť, ešte si to sadne a ja sa pôjdem pomaličky pobaliť a pôjdem na spiatočnú cestu. Ja ešte troška relaxujem tu, čerpám tú skvelú pokojnú atmosféru a už som si veci pobalil, všetko do batohu a ja pomaličky sa pôjdem, vydám sa na spiatočnú cestu, ale jak pozerám na to moje miestečko na varenie, tak to vyzerá ako také poriadne kráľovské kreslo, no však akože dalo by sa tam aj posedieť, no. Tak ale uvidíme, na budúce zase si toto pôjdem niekedy užiť, keď budem mať čas. Nie je nič lepšie ako strávený deň v prírode a to vám to dodá energiu, aj keď je človek potom fyzicky unavený, ale psychicky je na tom úžasne. No priatelia, ja už som na tej spiatočnej ceste. Som tu zase takým briežkom, ktorý ide tak zo šikma. Tak ma to občas počmikuje, ale tak čo sa dá robiť? No, ja som si to dneska užil, zás sme tuto na tomto táborisku pokročili a niečo sme spravili, ale
tomto nie je to o tom, aby si to človek v prírode užil podľa seba, ako to má rád, a to je dôležité. Nech už robí čokoľvek, dôležité, ako to cítite a prežívate vo vnútri, a na tom hlavne záleží. No, takže dúfam, že ste si to užili aj vy so mňou, a keď sa vám videjko páčilo, budem rád, ak ma odmeníte lajkom, komentárom. Kto ešte nemá odber, tak dajte tam odber. Toto bol nový domov, hádam aj 4. časť už. Možno tento seriál bude mať 1 000 000 častí. Kto vie? Uvidíme. Na tom nezáleží. A čo? No, my sa potom, priatelia, uvidíme zase samozrejme niekde v prírode a pri nejakom tom novom videu. Tak sa držte a vidíme sa. Čaute. Не можу, мамочко.